Dobrý deň. Dnes sa budeme učiť o výkone a účinnosti. S jednotkou výkonu ste sa už stretali v každodennom živote. Mohli ste ju vidieť na zariadeniach, ktoré používate v domácnosti. Najprv si zopakujeme vzorec práce. A sa rovná F krát S. Tiež sme povedali, že je vykonaná práca rovnaká ako zmena energie. Ak telesa, napríklad automobily, môžu vykonať rovnakú prácu, čas, za ktorý to urobia, sa môže rozlišovať. Nech je hmotnosť pozorovaných automobilov rovnaká. Prvý dosiahne určenú rýchlosť za dlhší čas a druhý za kratší čas. To znamená, že je prvému potrebné viacej času, aby získal rovnakú kinetickú energiu ako druhý. Vieme, že je práca rovnaká ako zmena energie. Preto prvé auto vykoná rovnakú prácu pomalšie ako druhé. Uzavierame, že sa rovnaká práca môže vykonať za rozličný čas. Teraz definujeme rýchlosť konania práce. Fyzikálna veličina, ktorá vyjadruje rýchlosť konania práce, je výkon. Označujeme ju veľkým písmenom P. Inak môžeme povedať, že je výkon podiel vykonanej práce a času, za ktorý sa vykoná tá práca. Vzorec je P sa rovná A lomené T. Výkon je skalárna veličina, lebo má len veľkosť. Ostatné vzorce sú A sa rovná P krát T, T sa rovná A lomené P, P je výkon, A je práca, T je čas.
Jednotka výkonu je watt. Je to odvodená jednotka. 1 watt je joule lomené sekunda. Jednotka výkonu dostala meno podľa Jamesa Watta. On bol škótsky vynálezca, ktorý zdokonalil parný stroj. Takéto parné stroje boli výhodné na používanie v priemysle. Následok tohto vynálezu bola priemyselná revolúcia. Viete, že sa jednotka konská sila používa ešte aj dnes, zvlášť na vyjadrovanie výkonu motorov vo vozidlách. Watt ju zaviedol, aby porovnal výkon parných strojov s výkonom koňov. Dnes sa čoraz viacej používa jednotka watt. Jedna konská sila má 735 wattov. My v úlohách budeme používať watt ako jednotku výkonu. Zopakujeme si, že je jednotka práce vesí v sústave joule. A jednotka času je sekunda. Prvá úloha. Veľkosť vykonanej práce je 36 kilojoulov. Práca sa vykonala za 24 sekundy. Aký výkon má teleso, ktoré vykonalo tú prácu? Kilojouly musíme premeniť na jouly. Napíšeme vzorec. P sa rovná A lomené T. Potom napíšeme hodnoty veličín. Vydelíme a dostaneme výsledok. Jednotka výkonu je watt.
Druhá úloha. Ak je výkon telesa 40 W, akú prácu vykoná? Za 1 hodinu. Zapíšeme si údaje. P sa rovná 40 W. T je 1 hodina. A je potrebné vypočítať. Čas musíme vyjadriť v sekundách. Vzorec pre prácu znie. A sa rovná P krát T. Napíšeme čísla a jednotky. Vynásobíme a nezabudneme napísať aj jednotku práce. Na základe známych vzorcov si môžeme odvodiť nové. Vieme, že je práca súčin pôsobiacej sily a prejdenej dráhy. Dostali sme S lomené T vo vzorci. Toto je vlastne rýchlosť. Napísali sme priemernú rýchlosť, lebo sa teleso nemusí pohybovať rovnomerne. Teraz máme nový vzorec výkonu. P sa rovná F krát V priemerne. Odvodené vzorce sú F sa rovná P lomené V priemerne. A V priemerne sa rovná P lomené F. Pre nové vzorce máme nasledovné zodpovedajúce jednotky. Už vieme, že je pre silu to Newton. A pre rýchlosť meter na sekundu. Tretia úloha.
Priemerná rýchlosť motocykla bola 72 km na hodinu. Jeho sila je 0,75 kN. Vypočítaj, aký má výkon. Zapíšeme si údaje. V priemerné je 72 km na hodinu. F je 0,75 kN. P je potrebné vypočítať. Kilometre na hodinu musíme vyjadriť v metroch na sekundu. Kilonewtony musíme premeniť na newtony. Vzorec pre výkon je P sa rovná F krát V priemerne. Napíšeme hodnoty. Vieme, že je newton krát meter joule. Vynásobíme a napíšeme jednotku výkonu. Úloha číslo 4. Automobil má výkon 50 kW. A vykonal prácu veľkosti 100 megajoulov. Ak jeho priemerná rýchlosť bola 36 km na hodinu, akú dráhu prešiel? Zapíšeme si údaje. P je 50 kW. A je 100 megajoulov. V priemerné je 36 km na hodinu. S je potrebné vypočítať.
Kilovati premeníme. Tiež aj megajouly. Rýchlosť vyjadríme v metroch na sekundu. Vypočítame najprv veľkosť pôsobiacej sily. F sa rovná P lomené V priemerne. Teraz vydelíme. Vypočítali sme veľkosť sily a to využijeme, aby sme vypočítali prejdenú dráhu. S sa rovná A lomené F. Vydelíme a dostaneme výsledok. Túto úlohu môžeme urobiť aj na druhý spôsob. Najprv vypočítame, aký bol čas. Vzorec je T sa rovná A lomené P. Potom vypočítame aj prejdenú dráhu. Na zdvihnutie telesa je potrebné vykonať určitú prácu. V tomto príklade bude rovnaká ako zmena potenciálnej energie telesa. No práca, ktorú žeriav musí vykonať, aby sa toto stalo, bude väčšia. Dôvod sú straty. Časť energie je potrebná na zdolávanie napríklad trecej sily alebo odporu prostredia. Celkovú prácu, ktorú žeriav vykonal,
nazývame aj vložená a označujeme AV. Časť celkovej práce, ktorá sa využila na zdvihnutie, je užitočná. Označujeme ju AU. Teda užitočná práca je len časť celkovej práce. Vložená práca je vždy väčšia ako užitočná. Teraz môžeme definovať aj užitočný a vložený výkon. Fyzikálna veličina, ktorou vyjadrujeme vzťah medzi užitočnou a vloženou prácou, sa nazýva účinnosť. Označujeme ju gréckym písmenkom eta. Ona nemá jednotku. Účinnosť môžeme vyjadriť aj pomocou užitočného a vloženého výkonu. Účinnosť vždy bude číslo menšie ako 1, lebo je vložená práca väčšia ako užitočná. Úloha číslo 5. Vložená práca je 40 kW. Užitočná práca je 11,2 kW. Vypočítaj účinnosť.
Kilovati premeníme na vaty. Napíšeme vzorec. Vydelíme a dostaneme výsledok. V tejto úlohe sme kilovaty ani nemuseli meniť, lebo sa skrátia a znovu dostaneme rovnaký výsledok. Úloha 6. Účinnosť je 0,5. Užitočná práca je 0,75 megajoulov. Vypočítaj, aká je vložená práca. Čas, za ktorý sa konala práca, je 5 sekúnd. Vypočítaj veľkosť užitočného a vloženého výkonu. Musíme premeniť džauly. Odvodíme si vzorec pre vloženú prácu. AV sa rovná AU lomené eta. Teraz vypočítame. Môžeme vypočítať aj užitočný výkon. PU sa rovná AU lomené T. Na konci vypočítame aj vložený výkon.
Účinnosť sa často vyjadruje v percentoch. Zopakujeme si, ako to urobíme. Touto lekciou končíme oblasť práca a energia, aj naše kamarátenie na obrazovke. Ďakujem vám za pozornosť. Prajem vám, aby ste úspešne zakončili školský rok a potom si aj dobre oddychli cez prázdniny.